Malé Karpaty. Nenápadný horský hřeben tiahnúci sa z Bratislavy ďalej na severovýchod. Keď v roku 1944 po bitke pri Kursku bolo jasné, že Červená armáda postupuje ďalej na západ, bolo na jej zadržanie, respektíve aspoň spomalenie postupu, vybudovaná sústava opevnení, tzv. Sud-Ost-Wall, čiže juhovýchodný val. U nás využíval hlavne prírodné prekážky a predovšetkým predhorie Malých Karpat z ich juhovýchodnej strany. Keďže podľa vývoja u našich východných susedov túto líniu obrany budeme možno znovu potrebovať, poďme sa pozrieť, čo z nej zostalo, jak vypadá a v akom je stave. Celé to bola sústava menších opevnení, zákopov, rôznych betonových zátarasov a podobne. Ja začínam pri podkarpatskej obci Chtelnica, kde by mal byť pred obcov zachovali tzv. Cestný uzáver. Myslím, že sa tam blížim. Toto je ono. Sú to takéto betonové bloky z každej strany cesty. Myslím, že majú 2x2 metre. Tieto, čo sú pri ceste, majú aj také nejaké výrezy, kde sa zrejme dávala nejaká mobilná uzavera. Pozriem sa aj na druhú stranu. Tu ich je zachovalých viacej. Sú tak ako keby lievikovito rozmiestnené v smere predpokladaného útoku, čiže na východ. Takže vytvárajú taký akýby lievik okolo tej cesty. Zrejme na to nadväzovali aj nejaké iné prvky, nejaké priekopy protitankové a iné zátarasy, ale zrejme boli kvôli neskôršej poľnohospodárskej činnosti odstránené. A zostali tu len tieto veľké, ťažké betonové bloky. Zarastá machom. Dnes je tu aj takéto nejaké kamenné posedenie. Zrejme to bol taký nejaký checkpoint pred vstupom do obce. Takéto opevnenia sú aj pri iných obciach. Ja sa teraz presuniem do susedných Dechtíc, kde by malo byť niečo podobné. No, aj vychádzam z Dechtíc a blížim sa k ďalšiemu takému betonovému cestnému uzáveru, tento vidieť už z diaľky. Tu sa robí tak nejaké zachovalejšie. Na druhej strane sa stáva nejaké sídlisko. Myslím, že mi to nebude vadiť. Toto je dokonca zakreslené aj na mape. Chcete vidieť, ako sa vytvárajú proti ceste taký lievik. No to vidieť z také celkovej dispozície. Stoja tu jak taký nemí svedkovia. Krajné bloky po oboch stranách sú dali takýto nejaký výrez s takouto nejakou
železnou skobou. Zrejme slúžil na uchytenie nejakej mobilnej záterasy. No a ja sa presuniem do Malých Karpát, kde ďalšie takéto upevnenia budú ukryté v podstate v lesoch. Doplním si vodu z hladkovské studně, aby bylo z toho valit kávu. Pokračujem pod hory Malých Karpát, smerom na juhozápad. Odbočka na Katarínku. No a prichádzam k najvyšším vrchom Malých Karpát, Záruby pri Smoleniciach, kde sa celé pohorie tak ako keby zvažuje do takého nejakého priesmiku, kde bol zrejme najviac očakovaný prielom Červenej armády. Preto sú tam aj vybudované najviac vybudované tieto opevnenia a zrejme aj najviac zachovala, lebo sú ešte stále v lese a nevedia poľnohospodárstvu. No a ako do prvej pôjdem pozrieť do údolia s názvom Prekážka, kde by mala byť taká zachovala betónová protitanková záterasa. Odbačujeme lesnú cestu. Malo by to byť niekde tuto pri tom potoku, tam ďalej v tom údolí. No, myslím, že je to tu. Idem sa pozrieť bližšie. Je to v podstate v najnižšom mieste. Zrovna prechádza potok. Niekoľko tých blokov. Je rovno vo vode. Tá cesta hore, po ktorej som prišiel, tam zrejme predtým nebola. Tak to postavili zrejme v najnižšom, najúžšom mieste. Musím sa ešte pozrieť na druhú stranu. Je to tak vrastené do stromov. Posledný blok je obrastený stromom, ktorý už ani nežije. Takže to už muselo byť asi dosť dávno. Takže koľko ich je? 7, 8. Tu vidí, jak ten strom obrastá. Idem ešte k tomu potoku z druhej strany.
Na jeden som vylezol. To je taký pohľad z hora. Je to tak trochu hlbšie v lese. Neviem, či to nebola taká nejaká druhá línia. A či vôbec tieto nejaké boje prebiehali, či sa pokúsili aj tadiaľ to prechádzať, alebo išli tam trochu nižšie pri trstine, kde je ten terén ešte nižší, jak tu. No ale každopádne postup Červenej armády to nezastavilo. No a v ďalšom pokračovaní pôjdem do okolia Trstína, kde by mali byť zachovali okrem takýchto betónových blokov aj nejaké iné prekážky a stavby, napríklad protitanková priekopa, nejaké zákopy, nejaké menšie bunkre, tak to bude v ďalšom dieli a teraz by to chcelo už kávu. Už je káva.